útorok 22. septembra otvoril starosta Martin Zaťovič 5. zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dúbravka. V úvode si poslanci zvolili do návrhovej komisie poslancov Juraja Káčera a Petra Klepocha. Za overovateľov zápisnice boli zvolení poslanci Matej Naď a Libor Gula. V bode číslo 3 si poslanci z úst vedúceho ekonomického oddelenia vypočuli informáciu o čerpaní rozpočtu k 30.6.2015. Čo sa týka nedaňových príjmov, tak tam sme celkový príjem bol vo výške 580, necelých 582 tisíc a najvýznamnejšiu položku nám tvorí príjem z prenajmu vlastníctva majetku vo výške 354 tisíc. Medzi bežné príjmy teda zaraďujeme aj bežné granty a transfery, ktoré sme poskytli v celkovej výške 106 875. Tu patria vlastne dary a transfery zo štátneho rozpočtu v rámci verejnej správy na stavebný úrad, voľby, školský úrad, vzdelávanie pre deti v predškolskom veku. Úrad vlády nám poukázal transfer na bežné výdavky pre materskú školu Cabanovú vo výške 10 tisíc. Transfery zo štátneho rozpočtu pre základné školy sme mali vo výške necelých 1 060 000. V rámci kapitálových príjmov tam sme mali plnenie vo výške 123 818, pričom najpodstatnejší príjem je za odpredaj pozemku západoslovenskej distribučnej vo výške 103 tisíc. Čo sa týka výdavkov, za prvý polorok, ako bolo spomenuté, tak výdavky v celkovej výške boli čerpané vo výške 3 900 990 000, čo je teda čerpanie na necelých 45%. V rámci týchto výdavkov tam tiež rozdeľujeme výdavky na bežné výdavky, kapitálové výdavky a výdavkové finančné operácie. Poprosím návrhovú komisiu, aby nám priniesla návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie informáciu o čerpaní rozpočtu k 30.6.2015. Myslím, že vyčerpávajúco nám zhodnotil komentár pán vedúci Gajan, takže to je všetko. Ďakujem pekne. Ideme hlasovať o návrhu uznesenia. Kto je za taký návrh uznesenia, že berieme na vedomie? 22 za. Zdržal sa niekto? Nikto? Nikto proti? Nikto? Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Pristúpime k bodu číslo 6. Stanovisko miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka k návrhu všeobecne záväzného nariadenia hlavného mesta SR Bratislavy, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie hlavného mesta SR Bratislavy číslo 12/2014 o dani z nehnuteľnosti. Ako som na začiatku, je to kvôli tomuto musíme rokovať, lebo podľa pravidiel pre prípravu schvaľovania a vyhlasovania VZDNK hlavného mesta SR Bratislavy v znení dodatku hovorí v paragrafe 5, že primátor požiada starostu mestskej časti o zaujatie stanoviska miestneho zastupiteľstva k návrhu nariadenia. Ak starosta neoznámi primátorovi do jedného mesiaca do dňa požiadania stanoviska miestneho zastupiteľstva, má sa za to, že miestne zastupiteľstvo nemá pripomienky. Takže z tohto návrhu vlastne vyplýva, že chcú upraviť, mesto sa snaží teda upraviť daň z bytov a nebytových priestorov. Celkový nejaký dopad na mestský rozpočet, na náš mestský rozpočet Dubravky. V tejto položke dane z bytov a nebytových priestorov by to malo vo výške zhruba okolo 150 tisíc. Vlastne aktuálna sadzba pre dane z bytov je momentálne 0,39 eur za meter štvorcový a navrhovaná úprava je na 0,78 eur, čo je vlastne dvojnásobok aktuálnej sadzby. Chcú teda rozkategorizovať aj položku nebytových priestorov a k
ktorá nebytový priestor slúžiaci na podnikanie a tú sadzbu 1,15 chcú zvýšiť na 3 eurá za ten nebytový priestor slúžiaci na podnikateľské účely. Čo sa týka dane z pozemkov, tak tam navrhujú upraviť hodnotu stavebného pozemku za 1 m štvorcový zo súčasných 71,69 eur na 140 eur. Dopad zas pre mestskú časť by to malo vo výške 27 až 30 tisíc eur navýšenie príjmov v našom rozpočte. A po tretie je to daň zo stavieb a konkrétne sa to týka sadzby dane zo stavieb na bývanie a stavieb na pôdohospodársku produkciu. A tieto sadzby navrhujú zjednotiť, lebo to boli najnižšie sadzby dane zo stavieb, navrhujú to zjednotiť a určiť jednotnú výšku pre tieto dane vo výške 0,72 eur. Čo sa týka dopadu, tak tam sme to vyčíslili na nejakých 50 tisíc eur do príjmov plus. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tie peniaze, ktoré sa vyberú, je možné ich nejako účelovo viazať na nejakú... Je to dáň, ja tomu rozumiem, ale viete, okolo sú tie chodníky porozbijané a tak a dnes hovorí ľuďom, že ideme opäť niečo zvyšovať a čo za to budú mať za tento výber zvýšený? Ja na to môžem ísť reagovať, tak bolo jasné, aby sme teda vedeli, čo sa jedná, tak keď sa vlastne zvýšete do dane, tak magistrát získa tým približne 7 miliónov eur a deli sa to pomere 50% na mestské časti a 50% na stav magistrátu, čiže 3,5 milióna pôjde vlastne na mestské časti a po našich takých odhadov to prichádza do bravky tých 250 tisíc, keby to malo byť plus minus, naozaj nevieme to presne zhadnúť, to sa nedá. A bola požiadavka teda starostov, že ak teda sa to teda urobí, aby tie financie magistrátne boli naozaj viazané len na opravy komunikácií, na čo sa povedalo, že to asi bude ťažko len na opravu, lebo financovať treba iné veci, školstvo, kultúru a tak ďalej, čiže nie je to len viazané na to, potom to sa naozaj nedá, že máte peniaze na niečo, ale závisí naozaj od magistrátu, či to robí, a tie peniaze, ktoré prišli k nám do Dubravky, závisí, čo robíme s tými u nás Dubravky, či zaviažeme naozaj len na to, alebo na to, ale na to nikto nevie odpovedať teraz. A preto som sklamaný, že naozaj tí pracovníci magistrátu neprišli a ide hlavne o to, aby to oni odprezentovali, tak neviem, čo sa stalo. Keď sa tu pozrieme na tento materiál, aby som mal hneď tri také základné otázky k nemu. Prvou je, čo sa týka odhadovaných príjmov. Ako to tu už odznelo, no mne zo samotného materiálu nie je presne jasné, aký vlastne očakáva magistrát odhadované príjmy, pretože keď sa pozrieme na jednu tabuľku na strane 16, tak tá nám hovorí, že tieto očakávané príjmy by mali dosiahnuť zhruba 17% celkových príjmov v tom poslednom stĺpci. Avšak na strane 18 sa už dočítame, že to je iba 12,6% z odhadovaných príjmov. Preto som sa chcel spýtať zástupcu magistrátu, že ako to vlastne je. Chápem, že to ťažko presne zrátať, ale je to niekde v tomto rozmedzí. Ale tiež by som bol opatrný vzhľadom na to, že tu nehovoríme o zvyšovaní všetkých daní z nehnuteľnosti amblok, ale hovoríme iba o dvoch kategóriách. V prvom rade o 100% zvýšenie dane z bytov a o 100% zvýšenie daní zo stavieb určených na bývanie. A to nám samozrejme robí to, že napriek tomu, že daň zvýšime sadzbu, zvýšime o 100%, avšak ten príjem je iba niekde na úrovni 12 až 17%. Druhú otázku avšak by som mal k tomu, keďže tu hovoríme o tom, že vlastne tieto sadzby neboli od roku 2012 zmenené. Vlastne teraz je až prvý po viac ako troch rokoch, kedy vlastne dochádza k narastu týchto sadzieb. No ale keď sa pozrieme, ako vlastne to bolo pri tom poslednom zvýšení sadzieb z roku 2012, tak tam vidíme, že dokonca ten vplyv bol ešte vyšší, tam tie príjmy narastli až o 22%. Ale čo ma zaráža, že v tom roku 2012 boli tie príjmy rovnomerne rozložené na všetky typy nehnuteľností, kdežto v tomto prípade hovoríme o zvyšovaní iba sadzieb na dane z bytov a zo stavieb určených na bývanie. Tak z tohto pohľadu mne sa to zdá ako nevyvážený návrh a zaujímalo by ma, prečo to bol zvolený iba tento prístup, prečo sa nepristúpilo k zvyšovanie ostatných typov nehnuteľností, tým pádom by sme dosiahli potenciálne ešte vyššie príjmy. To je minimálne zaujímavé na tomto návrhu. Potom tu hovoríme o tom, že v mestských častiach
napríklad z prvého rezidenčného bývania je takýto návrh nevýhodný, pretože v prvom rade zasiahneme skupiny obyvateľov, ktoré bývajú v bytoch, respektíve v tých nehnuteľne sa určených na bývanie, a túto im zvyšujeme v podstate tú sazbu viac ako 100%, čo sa mi zdá vzhľadom na povahu Dúbravky ako mestskej časti s prevahou rezidenčného bývania nevýhodné vzhľadom na to, že iných typov nehnuteľností sa vlastne nedotýkame. No a potom po tretie je zároveň otázne, že čo sa týka oslobodení, aby som to zbytočne nenaťahoval, hovoríme tu, že budú zavádza sa nová kategória oslobodenia občanov, zo 70 sa to znižuje na 62, avšak to je iba pri bytoch, avšak pri pozemkoch, okrem stavebných pozemkov sa navrhuje zachovať 70 rokov ako tú hranicu, kedy má človek nárok na úľavu. To mi pripadá tiež ako nevyvážené a neviem, prečo teda by som skôr navrhoval z hľadiska jednoduchosti daňového systému ponechať jednu takúto vekovú hranicu. Takže to sú tie otázky skôr na zástupcu magistrátu. No, škoda, že tu nie je. Stručne povedané, z môjho pohľadu je tento materiál nevyvážený a je disproporčný vzhľadom na povahu mestských častí s prevahou rezidenčného bývania, ako je Dúbravka. Ja preto ako zástupca občanov Dúbravky s takýmto materiálom nemôžem súhlasiť. Lokálny problém, ktorý si myslím, je v tom, že Bratislava sa rozdeľuje na 3 daňové pásma, trojkou najsilnejšou je teda to Staré mesto, potom je pásmo 2 a pásmo 1. Dúbravka je zaradená v pásme 2 a má vyššie daňové zaťaženie ako Lamač, ktorý je v pásme 1 zaradený. Toto je vec, ktorej nerozumiem. Nerozumiem, prečo je to tak, pretože Dúbravka a Lamač sú rovnako vzdialené od centra, majú približne rovnaké problémy. Je to prakticky jedna mestská časť a to, že to nie je ešte jednou mestskou časťou, je vďaka tomu, že ich rozdeľuje diaľnica. Nerozumiem preto celkom takémuto konaniu, hoci teda vyplýva z nejakých vecí, ktoré boli v minulosti, lebo toto rozdelenie bolo už v minulosti. Znamená to jedno, celkovo, aby sme mali to skonštatovať, tak dane sa zdvojnásobujú. Proste idú oni krát 2. A samozrejme, magistrát udeľuje výnimky následne, ale ak by som sa mal ešte vrátiť k Dúbravke a k Lamaču, vychádza to tak, že daň z nebytových priestorov na podnikateľskú činnosť je v Dúbravke, myslím, že je tam 3 eurá na meter štvorcový, v Lamači je 2 eurá na meter štvorcový. To znamená, že ak niekto vykonáva v Dúbravke činnosť a má na to nejakých 100 metrov štvorcových, zaplatí daň 300 eur, v Lamači zaplatí 200 eur. Pritom rozdiel medzi tými dvomi nebytovými priestormi môže byť 50 alebo 100 metrov. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec je ten globálny problém. Ja ten materiál sa mi javí ako absolútne bezkoncepčný, pretože magistrát v dôvodovej správe uvádza dva hlavné problémy. A to je jednak to, že Bratislava ako hlavné mesto plní aj vládne úlohy a že vláda s ňou dostatočným spôsobom nespolupracuje, preto dochádza k finančnému výpadku. A druhý, ktoré je, uvádza, že asi 150 tisíc ľudí denne príde do Bratislavy, niektoré odhady hovoria až 200 tisíc, ktoré v Bratislave dane neplatia a využívajú vlastne komfort služieb, ktorý poskytuje Bratislava, ako napríklad mestskú hromadnú dopravu, kde im prispieva na cestovné lístky ľuďom, ktorí tu neplatia dane. Rovnako sa to týka aj využitia napríklad mestských ciest. Namiesto toho, aby mesto riešilo tieto dva problémy, tak to rieši tým spôsobom, že zás len uvalí vyššie dane na Bratislavčanov. Ja proti tomuto materiálu budem určite hlasovať, ja sa s tým jednoducho nemôžem stotožniť. S takými zvykmi, ktoré sa tu nejak tak rozšírili, že na ľudí sa stále viac nakladá a nakladá na poplatkoch, na daniach, kade, tade a nie je nikdy jasné, čo sa s tými peniazmi robí. Okrem toho, že teda z magistrátu sem nikto neprišiel nám to vysvetliť, čo sa mi zdá byť nekorektné, nebolo to predrokované, nič. Ale ja to využijem aj na to, aby som trošku v inej súvislosti, ako kolega spomenul, zase tú dopravu. Nám sa tu nakladajú nejaké poplatky, dane a tak ďalej, ako som povedal. Nevieme, čo za to dostaneme. Zväčšie za to nedostaneme vôbec nič. A mňa osobne napríklad trápi to, že toto mesto tu zrušilo, alebo chystá sa, čo skoro zrušiť, tú bezplatnú dopravu pre invalidných, pre starých ľudí,
žiadna kompenzácia a tuto v nejakej inej veci sa zase peniaze pridávajú, ktoré nevieme, kam pôjdu. Otázka je, že teda kto je ten človek, ktorému sa dane zdvojnásobia? Je to mladý 30-ročný človek, ktorý si založil rodinu, zobral si na 30 rokov hypotéku a my mu teraz vlastne zvýšime dvojnásobne daň. Výsledok je vlastne ten, že magistrát, ktorý urobil úľavu dôchodcom, tak vlastne vyháňa deti týchto dôchodcov z tohto mesta. Ľudia majú požiadavky na zlepšenie chodníkov, nárast parkovacích ploch, údržbu zelene, viac detských ihrísk, domovy dôchodcov a jednoducho tých sfér je nekonečno, hej? A ako to dosiahnuť? Ako dosiahnuť to, aby tá Bratislava vyzerala aspoň tak ako Košice, hej? Tak jednou z možnosťou je, aby sa už konečne štát zamyslel, že jednoducho tá Bratislava je podfinancovaná, áno? To je ale iba jeden prvok. A na to sa nemôže primátor Bratislavy a ani poslanci mestských častí spoliehať, že sa vláda zamyslí nad tým, že Bratislava je podfinancovaná. Druhá možnosť je teda to, že sa pozrieme na tie dane, ktoré je možné zvýšiť nejakým spôsobom. Tak, aby tých Bratislavčanov nezlikvidovali, ale naozaj, aby mamičky mohli chodiť s kočikmi po parkoviskách, aby dôchodci mohli ísť do sociálnych domovov a podobne. Hej, lebo my sme dneska v katastrofálnej situácii vo viacerých oblastiach, nie len v týchto dvoch, ale ja by som povedal takmer vo všetkých. Či sa pozrieme na dopravu, či sa pozrieme na cesty, je to zlé. Hej. Je to stav, ktorý treba riešiť. Môžeme tu diskutovať o tom, kto to spôsobil, že mesto má zlé, nevýhodné zmluvy, že sa tu zle šafarilo a tak ďalej. Áno, môžeme. Toto môžeme hovoriť ešte 20, 100 rokov, 200 rokov, 500 rokov a nič sa nezmení. Alebo sa k tomu postavíme tak, že toto je fakt, toto je nejaký východiskový bod nula a ideme s tým niečo robiť. Myslím, že je spravodlivé, keď sa hovoria absolútne čísla a nie percentá, lebo potom to vyzerá možno, že oveľa dramatickejšie a horšie, ako to je, tak boli tu spomenuté niektoré čísla, tak si teda zoberme, že čo sa týka toho zvýšenie dane, ako správne analyzoval pán doktor Ďuro Štekláč, že teda sa bude jednať hlavne teda o vlastníkov bytov, čiže niekde možno tí 40-tníci s deťmi a podobne. Takže my sa bavíme o zvýšení 25 eur ročne. To znamená, že 2 eurá mesačne. Ja si myslím, že 2 eurá mesačne nie sú pre žiadneho Bratislavčana v priemere likvidačná suma, takže bavme sa o faktoch. 2 eurá, bavme sa o 2 eurách mesačne pre rodinu 40-tníka s deťmi. Symbolické zvýšenia, ktoré si myslím, že by mohli byť oveľa vyššie, teda nie oveľa vyššie, ale vyššie, a tieto sumy naozaj nie sú vôbec nejakým spôsobom tragické a ani si nezaslúžia diskusiu. Ďakujem. K tomuto bodu, ktorý sa týkal zvýšenia daní z nehnuteľnosti, nasledovala ešte dlhá debata, ktorú uzavrel starosta Martin Zaťovič s tým, že tento materiál stiahol pre viacero nejasností, na ktoré poslanci poukázali, a pre neprítomnosť pracovníkov magistrátu, ktorí sa nedostavili na rokovanie miestneho zastupiteľstva, aby tento materiál poslancom zdôvodnili. Starosta Martin Zaťovič tak bude musieť do mesiaca zvolať mimoriadne miestne zastupiteľstvo, aby bol tento materiál prerokovaný v lehote stanovenej magistrátom. Prechádzame na bod číslo 14, návrh na nájom časti pozemku v Dubravke občianskému združeniu Dubravčan ako prípad hodný osobitého zreteľa. Poprosím o úvodné slovo pána Kašubu. Čiže občianske združenie Dubravčan spožiadalo prenájom záhradky. Na tejto záhrade plánuje vytvoriť takú komunitnú záhradu, ktorú by mali využívať občania mestskej časti, ktorá bude otvorená a bude slúžiť týmto občanom, obyvateľom mestskej časti. Ďakujem, otváram diskusie k tomuto bodu. Pán Tomáš Husár sa hlási. Ďakujem. Ja by som len v podstate ako člen tohto občianskeho združenia rád vysvetlil, že o čo pôjde. V podstate v aktuálnom stave sú tieto záhrady spustnuté, zarastené a v podstate neprenajateľné pre ostatných ľudí. Nachádzajú sa za gymnázium na Bilikovej, no nie je to Biliková ulica, je to kúsok odtiaľ, myslím na Vratkách. Dražická, pardon. V podstate sú to dve záhrady vedľa seba, rozloha je okolo 8 árov. Máme podaných niekoľko projektov, buď na magistráte, písali sme nadácia VUB a podobne, čiže čakáme na výsledok, aby sme mali nejaké peňažné prostriedky na revitalizáciu toho. V podstate chceli sme to robiť tak, ako to robia v ostatných mestských častiach. Napríklad v Novom meste mali tento rok zahrnuté v participatívnom rozpočte jednu takúto komunitnú záhradu, ktorá
aj uspela a získala na to 5000 eur, takže to tam pekne budujú. Ďalšie mestské časti majú tiež takéto komunitné záhrady a v podstate je to taký priestor pre stretávanie sa ľudí, keď chcú, aby sa im mohli deti vyšantiť a podobne. Čiže chceme to do konca tohto roka trošku vyčistiť, aby sme v priebehu budúceho roka na tom od jari začali tak aktívne pracovať. Dubravka naozaj potrebuje dobrovoľníctvo. Hlásim sa dobrovoľne, že mám lopatu a krompáč, keď treba, hneď prídem pomáhať. Poprosím nielen prídem, ale aj pracovať. Ja mám tiež, ja mám tri lopaty. Ale samozrejme, pán vicestarosta sa hlásil a potom pán Káčer. Táto myšlienka vznikla v podstate, keď sme sa boli aj prejsť v Vodárenskom múzeum, tam sú tiež pekné takéto komunitné záhrady. Som veľmi rád, že pán Husár teda má k tomuto aj vzťah, aj nejakým spôsobom teda pevne verím, že to bude kaučovať. A pevne verím, že čo najviac Dubravčanov sa do tohto zápojí, určite je to dobrá myšlienka. Najediná ale vec zaráža, že ak niečo sa ide robiť dobrovoľne a niečo pre tú Dubravku, 770 eur za rok, aby sme tam vyrúbili nájom, sa mi zdá byť dosť vysoký. Neviem, nechám na vás poslancov teda, či nejaký návrh padne alebo nie, ale podľa mňa to je dosť vysoký nájom. Tak ja samozrejme veľmi vítam každú takúto aktivitu a Tomáš Husár je teda myslím, že špecialista v Dubravke na akékoľvek aktivity rôzneho dobročinného charakteru, takže je to naozaj veľmi fajn. Ja poradím pánovi vicestarostovi, že kľudne ten návrh môže dať aj on, ale keďže to nechal na niekoho druhého, tak ja navrhujem naozaj, keďže sa jedná o komunitnú záhradu, presne po vzoru aj napríklad tej vodárenskej záhrady, kde to majú tí obyvatelia bezplatne. Dneska je to spustošené, takže budú sa starať o tú záhradu, bude vyzerať pekne a naozaj to zvyšuje fungovanie a kvalitu komunitného života v danej oblasti. Takže ja navrhujem a verím, že si to predkladateľ osloví, nemusím predkladať návrh, nájom na 1 euro ročne, symbolicky. Súhlasím s týmto návrhom a teda navrhujem nájomné vo výške 1 eura a my budeme s pánom starostom 1 eura ročne a my budeme s pánom starostom tam chodiť na grilovačky kontrolovať využívanie komunitnej záhrady. Samozrejme, my tam chodíme aj pracovať s pánom Klepochom, aj to len kvôli tomu, ale s tým, že tam bude samozrejme v podmienke, že to budeme chodiť kontrolovať, budeme po roku, v akom to je stave a keď to naozaj nebolo, sa tým nerobiť, tak to zmluvu ukončíme potom. Poprosím teda návrh komisiu aj s tým zmeneným nájomným 1 euro na rok za celú záhradu, tak. Takže v bode 14 návrh uznesenia miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka POA konštatuje, tak ako je v písomnom návrhu, a po B schvaľuje, tak ako je v písomnom návrhu, so zmenou nájomného vo výške 1 euro. S dvomi podmienkami, že nájomca je povinný podpísať nájomnú zmluvu a tak ďalej, ako je návrhu. Nájomca je povinný zahájiť činnosť komunitnej záhrady najneskôr do 31.12.2016. Ďakujem pekne za návrh uznesenia. Ideme hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Zdržala sa niekto? Dvaja. Niekto proti? Nikto. Ďakujem pekne. Teraz prichádza bod 15a, ktoré sme dneska odsúhlasili. Bod máte na stole ako daný nový bod. Je to žiadosť o prenájom ihriska, ktoré sa nachádza na ZŠ Beňovského pre športový klub Modrý Mustang. Máte, my sa teraz materiály, máte pred sebou materiál, ktorý naozaj nás požiadal Modrý Mustang. Oprenám toto ihriska na základe toho, že potrebujú dotácie od štátu, vedia získať dotácie a potrebujú to odsúhlasiť dnes, ak to odsúhlasíme samozrejme, preto tam narýchlo. Ak samozrejme nebudeme s tým súhlasiť alebo budú otázky, tak to im odložiť na budúce a bol by som rád, teda, ak si to dneska vyjasníme a povieme si, o čo sa jedná. Čiže na úvodné slovo len toľko poviem, že ak poznáte ten problém, je to na Várel ZŠ Beňovského športovej areály, tam taký tenisový kurt, kde sú také hrdzavé oplotenie, už to 7 rokov nefunguje. Bol tam preto prenajímateľ a táto občianske združenie sa rozhodlo, že si to teda by chcelo prenajať a chceli tam teda urobiť športové ihriska, plážový futbal, plážový volejbal, petangové ihrisko, niečo pre mládež, ktoré by využívali.
Máme teraz taký list, čo by to vlastne od nás chceli ešte, čo nám ponúkajú. Oni nám doporučí list, kde vidíme, že aj píšu, že všetky náklady a na prevádzku budú znášať klub a nebude sa po dobu prenajmu uchádzať o akýkoľvek podiel, už, či už malo rozpočtu obce alebo na šport, či nebudú nič od nás chcieť. Práve naopak niečo nám ponúkajú, ale chceli by na rozdiel od toho, čo máme v návrhu uznesenia, že by má to byť prenajom 10 eur na meter štvorcový, čiže asi 8000 eur ročne pre neziskových pár nadšencov je veľa, chcel to opäť za 1 euro. Ja sa tomu prikláňam na základe toho, že ten objekt poznám. Áno, by tam aj piesok, ten objekt poznám, naozaj to na zboranie, to tam sa niekto môže stať úraz, kto tam pozná, to je v rade školy na Beňovsku, sa tam môžeš pozrieť, alebo všetci poslanci, je to naozaj na spadnutie tam. Chcem sa najprv spýtať, že či sú prítomní aj zastupcovia tohto občianskeho združenia? Neviem, vlastne ich prídu, či môžu prísť, asi sú ešte práci. Asi oni ešte prídu, dúfam. No. Dobre, poviem zatiaľ moje vyjadrenie k tejto záležitosti. Poznám tieto priestory, súhlasím, že vyzerá to tam hrozné, je to nebezpečné pre deti, keďže v blízkosti je škola. Rozprával som sa aj s pani riaditeľkou na Beňovského o tom, že či by si vedeli predstaviť, že by nejako využívali tento objekt. Pravdu povedať, nevedela mi povedať konkrétnu predstavu, keďže tenis je pre dvoch, povedzme pre štyroch. Ale padol taký návrh, že či by toto občianske združenie vedelo dať dokopy aj priľahlý bežecký ovál s doskočiskom. A samozrejme to nájomné by bolo znížené na to 1 euro ročne. Zaráža ma to, že až teraz sa niekto to pustil a že to bude robiť. Plne to podporujem, určite chcem za seba povedať, že každá takáto aktivita by mala byť z mestskej časti podporená. A bol by som strašne rád, keby takíto náčenci, akí sú na dole v tej časti, kde bývam, a boli viacerí a využívali tieto naše schátrané časti a investovali do toho svoje prostriedky v neposlednej rade svoj čas, pretože to robia pre nás, pre všetkých. Povieme si, že tenis hrajú dvaja, tam bolo v tej správe, tuším, spomínané, že tam má byť beach volleyball ihrisko, to už hrá minimálne 4 ľudia, potom nejaké futbalové pieskové ihrisko, tak to už možno hrať aj 20 ľudí spolu. A v tej dôvodovej správe aj ich žiadosti, že tu chcú naozaj s mestskou časťou spolupracovať na tom, aby to mestská časť využívala vo svoj prospech. A neverím tomu, že to má byť komerčne založené, lebo na tom sa zarobiť nedá. Neviem, či si niektorí poslanci spomínajú, ale boli sme vlastne priamo na návšteve, na šetrení na tomto ihrisku a stretli sme sa so zástupcami občianskeho združenia. Stalo sa tak pred letom, presný dátum si už nepamätám. A bolo to v čase, keď sme mali také pracovné zasadnutie na škole na Beňovského. To ihrisko naozaj vyzeralo v dezolátnom stave a tí ľudia tam odvedli kus práce. Preto by som sa tiež prikláňal za zníženie nájomného na 1 euro ročne, ale vzhľadom na to, že sa znižuje to nájomné, by som odporúčil ešte prehodnotiť dĺžku toho nájmu. Je to na 15 rokov navrhované, čiže dávam ešte na úvahu na ďalšiu diskusiu. Ďakujem pekne. V minulosti to bolo tak, že pokiaľ to fungovalo za euro, samozrejme, človek sa o to musí starať a nech to má škola v doobedných hodinách prístupné. Ja si myslím, že s týmto organizáciou nebude mať žiadny problém. Tak to fungovalo. V momente, keď pán starosta, ešte bývalý pán Santner od nich začal pýtať nájomné, trhové, tak ten projekt padol kvázi na dno, hej, a dneska ho tam stojí a chátra. Hej. Takže není vždy všetko o peniazoch a dneska, tak ako na kultúre sa nedá zarábať, alebo teda veľmi málo, tak si myslím, že aj na športe sa nedá zarábať. A ak je niekto ochotný investovať svoj čas a svoje peniaze do toho, aby sa venoval športu, venoval Dúbravke, venoval našim deťom, tak si myslím, že to môžeme len podporiť. Tých ľudí, ktorých sme tam stretli, myslím, že všetci poznáme, sú to starí Dúbravčania, takže nemám vôbec žiadnu obavu, že by to bolo nejaká špekulácia. Ľudia majú tak nejak zafixované trošku ešte z tých predchádzajúcich čias. Sa tu predávali rôzne aj prosperujúce podniky, priestory a tak ďalej za euro kamarátom, poslancom, bývalým poslancom a tak ďalej. Však sa nám tu hovorilo aj Euroland. Niektorí si to ešte fakt majú v dobrej pamäti. Chcel by som ľuďom povedať, že toto nie je ten prípad. Tuto naozaj robíme dobrú vec. Dávame to za to symbolické euro. Bol som tiež
medzi tými ľuďmi, ktorí sme sa boli tam na tom prieskume pozrieť. Ten priestor je zdevastovaný, ja si pamätám tiež, že to bolo krásny priestor, kde sa decka hrali. Dneska tam ísť, to je proste, to je okrk, to je nebezpečný priestor a títo ľudia, s ktorými sme sa tam rozprávali, majú k tomu vzťah a majú naozaj majú snahu niečo urobiť, už ju aj urobili, kopu roboty okolo toho, čiže ja by som sa prihovoril za to naozaj im ten priestor ponúknuť za týchto pre nich výhodných podmienok, pretože v končnom dôsledku to bude výhodné pre nás, pre Dubravčanov. Ďakujem. Tiež by som veľmi rád podporil tento návrh. Poznám tento priestor veľmi dobre, jak uvádzajú oni v tej žiadosti, že odpracovali tam 200 hodín, je to pravda, osobne som sa tiež s nimi rozprával. A jak kolega Mravec navrhuje, aby sme im dali do opatery aj to bežecké ihrisko, aj s futbalovým ihriskom, tak by som navrhoval im dať tiež možnosť na plážové ihrisko, ktoré tam bolo, na plážový volejbal, lebo už sme tam mali sťažnosti od obyvateľov, riešil som to s pánom Borzom, že chodia tam narkomani a bol by som rád, keby tento priestor slúžil športu. Uvádzajú takisto, že to dajú a sprístupia všetkým Dubravčanom. Boli sme tam osobne sa pozrieť na to a ja keď som chodil na bicykli okolo, ak to tam chátralo vždy, keďže rád hrám tenis, keď teraz mám problémy s ramenom, my tak som mal taký smutný pocit, že prečo sa to tam nevyužíva, ale teda nenapadlo ma to nejako ináč skultivať. A neskôr tam už fakt padalo tie pletiva a všetko, vyzeralo to hrozne, a keďže deti mi tam chodia do školy, takže vyzeralo to aj nebezpečne. Takže kvitujem ja tiež takéto vždycky záležitosti, kde sa jedná o šport, rozvíjanie a tam samozrejme asi nejaké trhové nájomné by vôbec nezodpovedalo tomu, na čo to slúži, takže ja sa tiež podporujem tento návrh. By som sa len chcel uistiť, či budeme hlasovať za to 1 euro ročne, alebo za tých 7900 eur. To nebolo mi nejak jasné. Ako predkladateľ navrhujem zmenu návrhu na za nájomné vo výške 1 euro za rok. Za celý pozemok. Pomeľať hlasovať, keď prídu, aspoň sme potom pýtať pri ďalšom bode. Tak poprosím návrh uznesenia našu návrhovú komisiu. Ešte otváram diskusiu predtým. Návrh uznesenia k bodu 15a. Miestne zastupiteľstvo za A konštatuje, ďalej podľa predloženého textu, a za B schváluje. Tu máme zmenu, ktorú si osvojil pán prednosta ako predkladateľ autoremedúrov, a teda, že za cenu 1 euro na rok s podmienkami, ktoré budú upresnené v zmluve. Ďakujem pekne. Idem hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. 21 za. Zdržal sa niekto? Nikto proti? Nikto? Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Aj za deti, za športovanie. Bod číslo 17 je zámer zámeny pozemkov parcelné číslo 982/1 a parcelné číslo 398 v Dúbravke. Ak si viete, mestská časť dedila problém, ktorý sa vyskytuje pri miestnom úrade, kde vlastne záhradu miestneho úradu má určitý súkromný majiteľ, ktorý som mu dostal formou, ktorú naozaj dostal som právom, ale predtým vznikli nejaké problémy a my sme ten problém vyriešiť. A dohoda bola, ktorá vlastne mňa vyhovuje všetkým zatiaľ, čo sme rokovali, by bola zámena pozemkov, aby táto vlastne najkrajšia časť v Dubravke, táto záhrada, ktorá vždy patrila Dubravčanom, ostala Dubravčanom a nemala to byť žiadna výstavba, aby to bol pekný park pri miestnom úrade. Toľko na úvod, vy sa ten problém všetci poznáte. Ešte poprosím pána Kašubu, aby povedal tomu jednu, dve vety a otváram diskusiu. Tento staviteľ mal v pláne postaviť dva rodinné domy na pozemku vedľa úradu. Našou snahou je nejak tento pozemok zachovať pre obyvateľov a z tohto dôvodu sme pristúpili alebo vytýčili nejakú inú nehnuteľnosť, ktorou tento vlastník tohto pozemku súhlasí s touto zámenou. Tento problém vôbec nikdy nemusel byť, keby sa predchodcovia pána starostu súčasného trošku starali o svoje okolie a o svoje prostredie, pretože tento pozemok v minulosti vlastnil pozemkový fond, kde naozaj stačilo nájsť tomu nejaký spôsob verejného využitia a pozemkový fond by nám to bez problémov previedol do vlastníctva. No už dneska možno, že neskoro plakať nad rozliatým liekom, ale myslím si, že fakty by mali zaznieť, hej.
To, že sa k tomu niekto možno následne dostal potom špekulatívne a tento predal už reálnemu možno staviteľovi alebo developerovi, to už je možno o inom, ale tejto situácii sa dalo v minulosti zabrániť. Tento problém je tu 3-4 roky, nikto sa ním nezaoberal a výsledkom je strata pozemku pre mestskú časť niekde v hodnote asi 330 000. Bohužiaľ, naše zákony nám umožňujú len sa zamyslieť nad tým, že prečo sa k tomu niekto takto postavil. Ja by som len krátko sa vyjadril, že bavili sme sa o tom už v minulosti a že aby sa nezabudlo, alebo teda aby bolo preverené, či nevznikli ešte nejaké ďalšie problémy z tých pozemkov, ktoré by zase mohli byť pozemkovým, vlastnené pozemkovým fondom, aby sa nám takýto prípad nestal, lebo sú to úplne vyhodené peniaze, pretože to mohlo skončiť na obci a som rád, že vlastne si s tým dal vlastne pán starosta aj teda starost, že vyjednával rôzne možnosti, lebo spočiatku som tomu ani nebol naklonený, ale keď vidím ten pozemok, čo by sa tam mohlo stať, tak si myslím, že je to dobré riešenie. Ja by som ešte chcel požiadať pracovníkov miestneho úradu, či by nemohli zistiť, v ktorom roku bol ten predaj pozemkov realizovaný a za koľko. Myslím, že táto informácia bude zaujímať najmä tých občanov Dúbravky, ktorí vydlaždili cestu k moci tomu alebo tým, ktorí niečo také, takúto zvrátenosť umožnili. Ďakujem pekne, čo poprosím potom o právne oddelenie. Ak to zistíme, dáme vedieť potom. Ďakujem pekne. Poprosím návrh uznesenia, návrh komisiu. Ďakujem za slovo. Takže už tu máme k bodu číslo 17 zmenu v návrhu uznesenia. A teda budeme hlasovať. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka za A, teda vlastne nie za A, ale iba schváľuje zámenu a ďalej už pozemok parcela číslo 982/1, stavba súpisné činnosť vo vlastníctve mestskej časti za pozemok parcela číslo 398 katastrálne územie Dúbravka vo vlastníctve ortoklinik SRO Drevena 10. Takže berie na vedomie, sa zmení na schváľuje zámenu, aby teda bolo úplne jasno, o čom hlasujeme. Ďakujem pekne. Ideme hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Zdržal sa niekto? Nikto proti? Nikto. Ďakujem poslancom a verím, že už také sa dobre opakovať nebude, že my ako hovoril pán Marcel, že musíme naozaj také niečo riešiť a aj to, čo povedal pán Ili, bereme si k srdcu a budeme naozaj všetky pozemky preveríme, aby už také nič nebolo a verím, že Dúbravčania teda budú radi, že sme tento pozemok zachránili. Ďakujem pekne všetkým. To boli najdôležitejšie body 5. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dúbravka. Neskrátený záznam si môžete pozrieť na webovej stránke mestskej časti www.dubravka.sk. Pre lepšiu orientáciu je tento záznam rozdelený na jednotlivé body.